pozerám, že vonku ešte zastmieva. A ja si pôjdem urobiť raňajky. Dneska nemám aj tak nič na pláne. Do roboty dneska nejdem. Takže tak. Upečiem si vajíčka. Á, tak to zvoní. A musím ísť rýchlo, bo mi vypečú sa vajíčka. Čau. Ty si... Ja? Ty si Mako? Ja som Mako, prečo? No, ja som tvoj otec, keby dačo. Oci! Ty kde si celý čas bol? Ja a Mladie ako vojak. Oci! No, No počul som, že si ideš robiť laňajky, no valíš mi? počkaj! Ty si prišiel naspäť do Life Together? Yes. Oh my god, tak poď. Aspoň ti ukážem môj dom. No, tak si sa fajne vybudoval. A proste, keď som ťa videl, tak si bol menší jak ja. No. Tak vieš, oci, tak to býva. No, fajné vajíčka si robíš. Urobím aj tebe. Ok, no teraz si tu sadnem, veľká idem jesť so svojím synom. No teda, oci. Ale chýbal si mi celkom. No, ja som ťa nikdy v živote nevidel, iba som počul, že existuješ, takže tak no. Keď si tak spomínam, tak ani ja som ťa nikdy nevidel. No, ja som iba počul, že ty žiješ tu. Nech sa páči. Ďakujem. Počkaj. No, chcel som ťa taktiež zavolať, keby si chcel. OMG, určite. Tak, ja už som dojedol, tak môžeš sa nájsť a môžeme ísť. OK, súhlasím. No. Tak, všetko sme zjedli. A tým pádom môžeme ísť. Kde máš kávu? Ja... pred tvojim domom, no. Ty máš káru pred mojim domom? Aj môžeš šoférovať, lebo mne sa nechce šoférovať. Uala. No, a po... Počujem ma, nevieš, kedy to je najbližšia kaviareň, keď sme zašli na kávu. Tak viem, akože od akej kaviarni. Ale dneska mám dovolenku v práci, takže fajne mi. Takže fajne mi to vyšlo. No, akože už chodím do práce, takže tak. Ináč, ty máš koľko rokov teraz? Ja teraz mám 21. Ty kokso. Takže keby dačo tak pracujem... Keby ťa zaujímalo, kde pracujem, to pracujem tu v pizzerii. No počul som, že ty taký v pizzerke pracuješ. Hej. Ty si naštudoval o mňa asi veci pár. No, zistil som nejaké a zistil som, že si bola aj basadák. Oj, to už dávno. To môj kamarát Geno mi pomohol, ma oslobodil. No tá dobrý kamošov si našiel. A to vlastne sme boli iba tak. Nespravodlivo. Takže objednajme si dačo. Čo sa tu všetko také stalo, keď som tu ja vôbec nebol? Vieš čo? Stalo sa to, že mama sa odsťahovala. Tak kde Nevieš ide? kde, náhodou? Neviem. Potom sa stalo, že som si našiel prácu. Potom sa stalo, že som skoro zomrel, hej. No, keď chceš, tak môžeme si tu stať a môžeme o tom spolu, lebo mňa by to zaujímalo. No tak poď, môžeme. No, takže v podstate najbližšie sa stalo to, že proste ja som sedel doma, zatkli ma policajti. Keby dačo, tak ja pracujem v pizzerii, ale popri tom som aj youtuber. Koľko máš odberateľov? Počul som, že taký youtuber si. Hej. Tak na Mako Roblox mám 18 a na Mako, na mojom hlavnom kanáli mám 60. 1000? 60. No, ešte sa mi buduješ, ešte si iba začiatok. Takže tak.
Takže už som bola aj v base, aj v nemocnici. Minule mi prepadli tak pizzeriu. Ja nedávno som musel ísť bojovať do Pakistanu. Tam zobrali všetci ľudia, takzvané asi, neviem o tom. Tam som počul, ja som pozal výpoveď, znova som si peniaze, kúpil som si auto a prišiel som tu ku tebe. No a hoci toto je paráda, tak ty so mnou môžeš bývať. No, môžem, keď chceš. Alebo sa chceš vrátiť a kde? Ja neviem, akože celý život som bol v armáde, takže... neviem, kde... Alebo zavolám mamke a chceš ísť ku nej bývať. Láče ku tebe asi. Okej. Akože počul som, že s mamkou ste sa veľmi nemali radi, no. Ale tak. No, čo už no. Ona mi to o tom rozprávala, takže tak. Hej, ona sa, aby som ešte do armády, takže tak no. No, ale zarobil si také slušné peniažky. Navyše mám skoro 1 milión, no. No, to je paráda, oci. Tak ja chcem si pokúpiť nejaké veci, chcem sa tuto umiestniť, kapus. Zatiaľ u teba chcem bývať, musím sa nájsť nejaký pekný dom. Hej, chápem. No tak, môžeme ísť, ja by som si ešte kúpiť také oblečenie. Ty to tu poznáš. Okej. Tak, rovno môžeme ísť do auta. Okej, môžeme, takže... A chceme ísť aj kúšu na tanku, alebo malú benzínu asi tam. Hej, vidím. Kúpil som to za 100 000, nedali mi ani kúšu na deži, takže takto. Tak. No ja počkám v aute a ty natankuj. Okej. Zapojím to do auta. Dobre, máme natankované. Idem to ešte zaplatiť. Ok, ja ťa počkám teraz v aute. Okej. Tak ja to idem zaplatiť, hej? Ok. A chcel by som ti ešte jednu vec ukázať, ale to až neskôr. Dobrý deň, áno, Peťka, okej. No, zaplatené. Takže let's go! Ešte, jak som ti tam spomínal, že chcem ti ukázať ešte jednu vec, takže... Ale to až pozdejší. Okej. Akože odkedy sa mama odsťahovala, tak bývala v tomto hoteli, čo je za nami. A potom sa odsťahovala úplne tak kde inde. A nevieš náhodou kde? Neviem. Tu som chodil do školy, hej. Tak, Tu som počkaj, chodil. poukázuj mi mesto a do vchodu môžeme zájsť aj zajtra. Okej, tu som chodil do školy. Tu ma zobrali, keď som bol zranený. Do Čo sa ti nemocnice. zase stalo? No, my sme vlastne utekali pred policajtom a som sa vybral. Aha, takže takto dopadlo, no. No, tu sme si umývali auta s Genom, tu pracujem, hej, tu sú práčky, tu je také oblečenie zase non-stop, tu také kaviarne, klasika. Tu máme také fitko na pláži. Tu máme, Akože pekné mesto tu. tu máme také akéby pitíky. A tu je letisko. No, na tom letisku som prišiel teraz. Takže tu je letisko, to vieš. Toto poznáš tu, takže tu je cintorín. Akože poznám to tu, dáčo iba kosta cintorín, ale veľa vecí sa tu zmenilo, keď som tu bol naposledy. Takže tak, no. Keď... Tá poďme domov, poďme si lahnúť a zajtra ráno ťa čaká prekvapko. Okej, dohoda. No tak, môže zapákať do garáži, je to na tebe. Okej, môžeme otvoriť garáž. Okej, už sa otvára oci. No akože chýbal si mi celkom, aj keď som ťa nikdy v živote nepoznala, ale teraz prídeš taký sympatiak mi. No akože ja som čakal, že ty budeš úplne iný typ, ako som si myslel, že máš iné vlasy, všetky. No vlastne ty si ma nikdy nevidel. Pravda. Tak rovno môžeš ísť vnúka. A tu mám ja Kde si izbu. môžem lahnúť? Tak tu mám izbu ja. Tu je izba mojej mamy bola. A dobre, tu si lahnem. Okej. Dobre, takže dobrú noc a zajtra môžeme ísť rovno na to prekvapenie. Noc. No,
ránko, no. Dneska nás čaká to prekvapenie, takže rovno idem zbudiť tatíka. Oci! Oci! Spím. Vstávaj! Dobre, stávam už. No. Povedal si, že dajaké Pokiaľ prekvapenie hodinu? máš. To je iba 10:36, tak No. sa budíš. No, akože ja viem, že na vojne si Dobre, no. staval o 5. či o jaký, ale tak... Dobre, ty tu zostaň a ja som mne tu. OK. Ja si už čo Nechal som otvoriť dvere, lebo za 2 minútky som tu. OK. Takže ocko sa za chvíľu vráti a ja tu akorát kúkam na aký serióš. O varení. No, Tak... som tu. Á, Takže tak, čau. môžeme... Túto vec použijeme zajtra, lebo zajtra ideme na dovolenku. Kam ideme? No, neviem, akože ja to nebudem riadiť, ale nie ty. Ideme tak, kde v moru? Hej, môže sa otočiť. OK. Takže tak, toto môžeš pilotovať, neviem, že či máš na to vodičák, asi nie, ale môžeme to skúsiť, dvaja. OK, tak môžeme ísť rovno na to. Takže kam pôjdeme na dovolenku? Lenže ja nemôžem riadiť. Počkaj, aha, môžem. No, tak musíme už Môžem, dať. že sa to musí ešte kúšel dostočiť. Takže kam pôjdeme na dovolenku podľa teba? Neviem, ja by som išiel možno tak, kde v moru, alebo sa iba prelete nad mestom. A vieš čo, poď radšej Ja prvá ty. Ja som asi pošiel na Maledivy, čo povieš? Môžeme ísť. Poď ty radšej šoferovať. OK. Lebo dajak to nechce ísť hore. Tak, no, zistil som, že teda by to bez benzínu, no. No a čo teraz? No, akože my musíme ísť kúpiť asi benzín, no. OK. Dobre, tak to môžeme ísť aj zajtra natankovať. Počkaj, ja tu musím rozštartovať, oci. Dobre, no, ty sa s týmto tu pohľaj, ja tu idem kúštu preskúmať, že ako je na tom motor. Jak pozerám, tak pozerám, nechce to štartovať. No, tak toto bude ešte už taký menší plusel, no. No. Počkaj, oci. OK, ja počkám. OK, ja tu skúšam dačo. No. A nejde ani táto helina. No, takže sme kúpili 2 nefunkčné, no. Tak my sme dobre šikovní. No, navrhujem, že by sme tak kde išli na lietadle. No, pochybujem, že môžeme kúpiť si maximálne letenky a túto predať môžeme. Ale prosím ťa, neboj sa, ja mám dačo. Hneď som tu. Dobre, ja ťa tuto počkam, no. OK, počkaj tu a hneď prídem. Len to musím nájsť tu u mňa doma. A zoberiem dačo takéto, možno, že sa to bude páčiť mu. A OK. Tak. Ja som mu nepovedal jedno tajomstvo, takže preto mu to chcem povedať. To musím nájsť. OK, mám to. OK. Oci! Môžeme si kúpiť letenku bez kufor. OK, počujem, ja tu nemám nejakého cieľ, mám iba toto, takže môžeme ísť... A vieš prečo? No, Ono vieš, ja už pracujem celkom dlhú dobu, kúkaj. ty kokso, Takže- fajne ideš. Takže tak. OK, Takže môžeme ísť pekne. poďme. Otvor Poďme. garáž a ideme. Auto necháme na tam, typujem. A rovno môžeme ísť. Kde je auto? No, auto je za domom, počkaj, hneď som tu. OK, tak ho dovez.
OK, auto bude do pár sekúnd tu. OK. Ja tu zatiaľ počkám. S kufrom. Ja už som akože tak kde letel, takže tak no. Ja som v živote neletel iba prvýkrát. Včera som nadil, lebo som prišiel ku tebe, takže dobre, môžeme ísť. Tak poďme. Dobre, letisko viem, kde je, to je iba asi iná vec. No tak rovno tam môžeme ísť. Rozmýšľam, že sa tu asi zdržím taký mesiac a potom pôjdem si kúšať u nás svet, chápeš? OK. Akurát. Dovolenka je zarezervovaná možno na taký... Zarezervoval som nám na týždeň dovolenku. No ale to ako stačí, tak povýkaj s tebou na dovolenku, tak to je pecka. No jo. No, takže tuto zaplokujem auto, môžeme nechať hoci kde to uvadí, či... No, tu da kde zaparkuj iba no. No, tu da Tuto kde. len tak dám. No, a poďme, ber si kufor, ideme. Ok, ideme. No, viem aj, kde si treba kúpiť letenky, ale toto asi ty tiež. No, asi hej, ja som si kúpil online, ale to môžeš ty kúpiť za mňa, keď chceš. No, takže tu sa kupujú letenky. Takže daj Bora Bora. Ok, A rovno môžeme ísť. ok, mám. No, tak poď. Musíme prejsť. Musíme prejsť aj v bezpečnosti. Ok, tuto. OK, som clear. Ok, ja tiež, takže tuto my ideme. No. Počkaj. No, poď. Ok, som. No. A rovno poletíme. Let's Tu go. som sa aj tešil na dovolenku. Hej? Tak poď, objednal som nám tieto dve sedadla. OK. OK, takže poďme na to, let's go. V dnešnom diele Makových dobrodružstiev účinkovali Monfix 777 a Mako. V ďalšom videu sa môžete tešiť na to, ako oco a syn pôjdu na dovolenku na Bora Bora. To by bolo pre toto video všetko. Majte sa krásne, skladej básne, dajte Monfikovi a mne odber a čauky!